Zdravím vás, dámy a páni, hráči a hráčky, a vítajte pri druhom dieli zo série Pokémon Emerald. Dnes sme tu v Old Eviltowne, pôjdeme sa pozrieť ďalej do lesa, aj do ďalšieho mesta menom Rustboro City. A bez ďalšieho otáľania sa už do toho dáme. Ja som vo skrine trochu vytrénoval najlepších Pokémonov, je tu Torchic na level 9 a Wingull na level 8. O, to strašné tu trénovať s tými slabými Pokémonmi, ale už sme tu na Route 102. A my sa pôjdeme pozrieť na prvých trénerov, ktorých tu stretneme. Ten tu nie, ale tento už s nami bude chcieť určite bojovať. Samozrejme. A tu vidíme náš prvý súboj s trénerom, ktorého sme stretli len tak vonku. Všetci, čo sú vonku, chcú s nami bojovať. Ale my máme Torchica, ktorý sa ešte stále naučil Ember. Ani v tom screen tréningu. Ale Scratch je aj tak celkom efektívny proti kúčienie s levelom 5. A tá pada na dve rany. Každopádne budem sa snažiť teraz si trénovať aj Wingulla trochu. Má o level nie. A Wingull bude veľmi užitočný na prvom štadióne. Proti Roxane, ktorá má predsa len kamenných Pokémonov. Tu je ďalší tréner, tento by mal mať hmyzých Pokémonov. Proti ním by mal byť Wingull celkom slabý, ale myslím, že si poradí. Wurmple, level 4, to bude malina. Ale problém je, že Wingull vie iba Water Gun a Super Sonic. Čiže Water Gun bude celkom neefektívny. Vyskúšame. A tak je celkom efektívny. Výborne. Mimochodom potom budem sa snažiť tieto nezáživné súboje a pomalé súboje prestrihávať, pretože je to otrava a iba sa zdržuje. Takže len spokojíme Water Gun. A nič iné nám nezostáva. Každopádne už tých trénerov tu nebude veľa. A za chvíľu prídeme do ďalšieho mesta. Wingull sa už pomaly blíži do levelu 9, ale ešte veľmi pomaly. Ja to myslím, že nebude chce s nami bojovať. Samozrejme. Je tu veľmi vysoká tráva. Ale tento chce s nami bojovať, pre zmenu, samozrejme. A tak sa ukáž. Zigzagoon. Mimochodom asi aj my si budeme chytať nejakého Zigzagoona, len preto, že ho hľada kat. A budeme vlastne takého HM otroka na HM útoky, pretože tie sú väčšinou veľmi slabé. Výnimkami sú možno tak Surf, Fly a Strength. Ale ostatné HM útoky sú veľmi slabé a je neužitočné. Takže na to najlepšie si chytiť nejakého iného Pokémona, ktorý to môže spraviť za vás. Stále Wingull, ten si myslím, že poradí aj s Sailowom. A level 3, samozrejme. Jednoduché. A Wingull válí. Už je takmer level 9, ešte jeden súboj. A tu máme náš prvý kontakt s Berry, alebo s Berry. Oranberries, vedľa toho sú ďalšie. Oranberries nám doplňuje 10 životov, teda nášmu Pokémonovi. A Petroberries, neviem čo robia, myslím, že rušia paralýzu. No, že sa mýlim. Tu je už tabula, Route 102, sme na ceste do Petalburg City. Ale ešte predtým nás zastaví jedna trenérka, ktorá chce znova súboj, mať s nami súboje. Nevadí, my si aspoň vytrenujeme nášho Wingulla. Už je takmer na level 9. A ona má Zigzagoona. Myslím, že dva Water Guny by stačili na toto. Dokonca iba jeden, je to kritický zásah.
A Zigzag mu padá na jeden úder. Shroomish. Oh, on tak to bude trochu pro Blazwing, ale on zabudol som z main pokajov na hne, nevadí. Skúsim Water Gun, či to niečo spraví. Shroomish je predsa len zdravný Pokémon, čiže moc to asi nespraví. Ešte keď má Absorb. Ale nie je to také zle. Dá sa to uspamovať. Čiže vychutnajte si túto chvíľu len so spamovaním Water Gunu. Možno tam dáme Super Sonic. Dám aj Super Sonic, nech to je snáď trochu rýchlejšie. Super Sonic vlastne funguje tak, že protivník je zmetený a má šancu, že svojim útokom zraní samého seba. Ja som to teraz omylom dal dvakrát, výborne. Confusion, čiže zmetenie trvá 2 až 5 kôl, čiže teraz si prežil hneď po dvoch kolách. Výborne, čiže to môžeme dať zase, ale netrafil. Potlesk. A znova Absorb, toto je vážne geniálny súboj. A ja mám na to nervy. Pumporčik. Dám 2-3 krát skrečo tak a bude to hotové. No, vidíš, slyšiu myš. Teraz ký už ten Absorb napomôže. Nie, že by minule pomohol. Ale už to bude o dosť rýchlejšie. Ja to trochu zrýchlim, pretože to je strašné. Hej, výborne, súboj je hotový. Wingull má level 9, Torchic tiež. A myslím, že toto by mal byť posledný tréner pred našim vstupom do Petalburg City. Samozrejme. Ale ešte sa pozrieme sem dolu. Tu by mal byť Potion, výborne. Už máme tretí do zbierky. A my si pôjdeme najprv vyliečiť našich Pokémonov do Pokécentra. A je tu naša stará známa sestra Jay. Máme už dvoch Pokémonov. Od tej minulej návštevy. Máme Wingulla. A naša zbierka Pokémonov sa ešte určite rozrastie. Tu už pôjdeme na štadión nášho otca. Ktorý je určite rád, že nás znovu vidí. A tak nás zaspamuje kecmi. Wally. Náš budúci dobrý kamarát, ktorému budeme pomáhať chytiť jeho prvého Pokémona. Ralca. Asi. O, Wally dostal Pokéboli, dúfam, že ich dostaneme ja. A nič. Nevadí, tu nás Wally naučí, ako chytať Pokémonov na divokom Zigzagoonovi. Samozrejme, že každý vie, ako sa chytajú Pokémoni v týchto hrách, ale my si to zopakujeme. Ak už máme Wingull, už sme si jedného chytili. Tak, prečo nám to ukazuje vlastne, no? To by aj mňa zaujímalo. A tak on má Zigzagoona. Zaútočí na Ralca, Teko. My vlastne toto neovládame, len sa pozeráme na záznam súboja medzi Zigzagoonom a Ralcom. Ralc len spamuje Growl, čím vlastne aj nejak neškodí k Zigzagoonovi, len mu znižuje útok. Vlastne teraz už Wally sa bude snažiť chytiť Kralca, to je jeho poprvý Pokémon. Tak, tak. No, on používa Pokéball. Aj. Vážne, tieto tréningové súboje, to je strašné. Jej, potles kvôli mu Maralca.
Niekde je svet krajší. My sa poberieme naspäť. Máme sa za našim otcom. A ten z nás sa ide spomôcť. Fajn. Samozrejme, že pôjdeme do Razborov Siri. Kde sa stretneme s našim prvým gym leaderom, prvým nepriateľom na našej ceste za tým, aby sme sa stali najlepším trénerom Pokémonov, aby sme sa stali šampiónom, porazili elitnú štyrku aj ich šampióna. Neviem prečo som toto spravil, neviem prečo som išiel do Pokécentra, keď aj tak boli naši Pokémoni úplne zdraví, je to len strata času. Nevadí, ideme konečne ďalej, konečne sa trochu posunieme, ak nie, ešte tu je skat. Ktorý si nás všimol, samozrejme vie, že sme veľký talent, že sa určite staneme trenérmi, najlepšími trenérmi, šampiónmi. Scott to už určite vie. No tu je nejaký týpek, ktorý nám dáva samozrejme rady. Ale to už všetci vieme. Táto nechce bojovať. Nie. Je to zaujímavé, keď sa pozriete k nejakému trénerovi do očí, tak samozrejme, že chce s vami bojovať. Ja sa snažím to nejak vyprovokovať k súboju, ale on nechce. Nechaj ma. Teda, stoj. Výborne, konečne bude súboj. Výborne! Náš súboj je u konca. Torčík získal level 10 a má Ember, konečne má nejaký užitočný útok. Youngster Billy je porazený. A my sa konečne pohneme na našej ceste do lesa, neviem akého mesta, lesa. Títo dvaja rybári si tu chytajú ryby. Oh, tento dokonca chce s nami bojovať, myslím, že má iba Magikarpov, čiže je vlastne vážne nepoužiteľný Pokémon. Ale napriek tomu Gyarados je dosť silný. No, Watergun asi nebude zrovna efektívny proti Magikarpovi, ale aspoň štvrť života, to je fajn. Magikarp bude len spamovať Splash, pretože do levelu 15 iný útok nemá. A my budeme spamovať Watergun. Splash je unikátny útok, pretože nerobí vlastne nič. Magikarp len skáče, ako ryba na suchu. Teda nie ako ryba na suchu, ale je to ryba na suchu. Až neby som je chcel trénovať Magikarpa. Od začiatočného levelu až po level, myslím, že 25, keď sa vyvíja. Možno aj neskôr, neviem. A konečne máme týchto trénerov za sebou. Táto ešte nechce bojovať, určite nie. Výborne, tu hore. Nájdeme nejaké berries. Výborne. Ešte na levo od toho Uranberry. Máme Uranberry. A konečne vstupujeme. Teda za chvíľu vstupujeme. Tak nevstupujeme, ešte tu máme jeden súboj. A už dúfam, že finálny. Lady Cindy. Nejaká slečna nás chce vyzvať na súboj, nevadí. My máme Vingula, ktorý s tým nemá problém. Watergun, spamuj. Oh, teraz už za polovicu hub. Vingul ho určite zosíril. A na súboj je, myslím, že hotový. Wingull získal 90 expo, má takmer level 10, čož je výborné. A my už ideme konečne do lesa, aleluja, potlesk. A tak ďalej, Petalburg Woods. Tu na level by mal byť nejaký týpek. Samozrejme,
A tu je tajný item, ktorému sa dá dostať len keď o tom viete. Potion. A my tu máme hneď súboj. Keskun. Keskun sa vyvíja na Dustoxa, mizí pokémoni, ako som už hovoril, nie sú zrovna moji obľúbení. Takže my ho len zabijeme kvôli expon zadarmo. Predsa len prňa na dve rany, to bude ľahké. Keď si zvyšuje defense, tak mu to tiež nepomôže, pretože Water Gun je špeciálny útok. Na to si potrebuje zvyšovať špeciálny defense. A už má level 10, výborný. My ešte ideme rýchle dolu. A je tu nejaký pokeball, čo v ňom je? A pokeball, výborný. Kvetinky. Neviem, či tu je nejaký schovaný item. Možno je, možno nie. Asi nie. Fajn. A my pokračujeme v našej ceste do Petalburku. Nejaký tréner mizích pokémonov. No to je tento, ktorý má miliardu mizích pokémonov na leveli 2 až 3. Vážne je to len spamovanie jedného útoku. A vlastne padnú na jednu ranu bez nejakých väčších problémov. Jaj, tento myslí, že má 4 Wurmplov. A každý z nich padne na jednu ranu. Čiže veľmi záživný súboj, ako môžete vidieť. 34 exu za jedného, no aspoň nejaké XP za zdarmo. Hovorím, tieto začiatočné bitky sú vážne o ničom. Ale ono sa to potom rozbehne, keď aj my budeme mať viacej pokémonov aj oni. A Water Gun. Konečne sme porazili nášho úhlavného nepriateľa, akože. Pretože každý, kto má 4 Wurmplov, je môj úhlavný nepriateľ. A aspoň daj nejaké peniaze. Výborne. Nejaký pokeball, čo je v ňom? Paralyze Heal. Výborne. Zíde sa. Niekedy. Hlavne v tomto lese je veľmi veľa šrúmišov, ktorí vám ľahko môžu dať paralýzu, čiže je to výborné. Oh. Nejaký človek. No, zhodou náhod hľada šrúmiš. Myslím, že tých šrúmišov je tu viac ako dosť. Ale tu vidíme prvého antagonistu tejto série. A vlastne člena týmu Aqua. V tejto hre sú dva týmy antagonistov, tým Aqua a tým Magma. A vlastne obidva týmy sa snažia o prebudenie legendárnych pokémonov. Tým Aqua sa snaží o prebudenie Kyogreho a tým Magma o Groudona. Vlastne je to vedľajšia dejová línia, keď sa budeme snažiť zničiť ich plány na oživenie týchto pokémonov. A počasie to je aj celkom zaujímavé. Bojovať s legendami. Team Aqua. Väčšinou nemajú nejakých silných pokémonov, väčšinou to je len púčiena. Hlavne takto zo začiatku, potom sú tam nejakí zúbeky, možno. Títo nepriateľa väčšinou nie sú zrovna silní, ale tu nám dal kamarát Great Ball. A my môžeme pokračovať na našej ceste tým lesom. Tam. Tento nechce bojovať. Hej, feši. Nič. Fajn. Takže ideme ďalej. A nie, zase týpek so 4 Wurmplami. Prosím, nie, ochraň ma. Tam. Oh, iba dvoch.
Výborne. Linkada. Z polovice hmyzí, z polovice zemný Pokémon, čiže Quadrigan by mal pôsobiť viac než dobu. Quadrigan, poď. Nice. Dúfam, že má ešte jednu Linkadu. Výborne, Wingull má level 11. Dúfam, že sa naučí nejaký nový útok. Nie naučí, ale je tu znova Linkada. Tak, asi nechceme ísť Pokémona, keďže padne Linkada na jednu ranu len s použitím Waterganu. A je potom trénerovi. To je nám dalšie nejaké peniaze, a ak si zadarmo, samozrejme, nemám s tým problém. A my už sme takmer na konci Petalburgu, ale ešte tu máme jeden súboj s divokým Pokémonom. Sleka? Som aj nevedel, že sa tu dá chytiť Slekov. Každopádne chytať si ho asi chytím. Pravde. Pretože myslím, že sa vie naučiť Cut. A mohol by to byť taký Pokémon, o ktorom som hovoril na začiatku, vlastne len taký otrok na HM. Môžem ho naučiť Cut. Myslím, že vie aj Strength, možno aj Rock Smash. Takže my použijeme Pokéball. Výborne, máme Slekota. Žiadny nickname mu dávať nebudeme. Až keď si prídeme po tento Potion, alebo Ether, alebo čo to je. A už sme na konci Petalburg Roots. Tady sú, tu sú iba dva stromčeky, ktoré z nejakých divných dôvodov nemôžeme prejsť. Pretože sú... A to sú asi nejaké Sekboje, alebo neviem čo. A sme konečne z Petalburg Roots. Tu máme už ďalšie mesto pomaly. Už budeme za chvíľu v Rustboro City. Tu sú ešte nejaké typy pre trénerov. A je tu ešte veľa trénerov, ktorí s nami budú chcieť bojovať. No my s nimi budeme bojovať až v ďalšom dieli, pretože tento diel sa už chýli ku koncu. Ja vám ďakujem za sledovanie a uvidíme sa u ďalšieho videa.